počuť. Podľa mňa vás poznajú. Viem, Turka, ale toto je jediný spôsob. Kto iný mi môže pomôcť? To chápem, ale ten hotel je plný polišov. Ak ten, čo uniesol Monitu, neodišiel, vráti sa tam. Niekto mi niečo určite povie. Je to jediná stopa, ktorú máme. Ale dajte si pre istotu okuliare. Tak vieš čo? Prepáč, nevedela som, že si tu s Kesadom. Áno, tu Už som. musím ísť. Choďte. Veľa Vyprevedím šťastia. ťa, Martin. Čo? Pozrime sa, Turka. Čo? Pozrime sa, nevedela som, že aj s Otcom, Synom a Duchom Svätým. Nevieš sa trochu opýtať? Kimberly. Princ. Našli ste niečo v hoteli? Nie, ani Monitu, ani tých chlapov, ale pozrite, čo mám. Toto. Diamanty. Toto je to, čo ukradli? Áno. Z toho klenotníctva? Myslím, že to poslúži ako návnada. Monitu treba čím skôr zachrániť. Na nič iné nemyslím, Turka, ver mi. Áno, jasné. Neviem, kto to je. Haló? Áno, moment. To je pre vás. Zlodej. Kesada, počúvam. Ahoj, Kesada. Môj spoločník vás videl vychádzať z hotela. Zrejme máte niečo, čo patrí nám. Áno. A vy máte niečo, čo patrí mne. Vidím, že sa bavím s inteligentným človekom. Môžeme sa dohodnúť. Klenot za klenot. Ak jej skrivíš, čo je len vlas. Tvoje diamanty hodím do rieky. Počul si ma? Celý náhrdelník. Pokoj, šampión. Ak prinesiete diamanty, frajerku vám vrátim. Chcem s ňou hovoriť, či je v poriadku. Chce s ňou hovoriť? Povedz mu, že dobre. Poď sem. Len pokojne. No. Ahoj, Martin, si to ty? Monita. Áno, miláčik, ponáhľaj sa, prosím. Budem sa ponáhľať, prídem si po teba. A keď budeme spolu, vezmeme deti a odídeme. Ľúbim ťa, nevydržím bez teba ani minútu. Dosť, stačí. Martin! Ahoj, Fešák. Martin! Nekrič. Martin, jeden z nich spí a druhý práve niekam odišiel. Je tu polícia? Nie, som tu sám. Dobre, rýchlo ma rozvíjaš, poďme. Daj mi pusu a rozviežem ťa. Daj mi pusu. Teraz chceš pusu? Áno, teraz. Potom ti dám boskov, Daj mi koľko pusu, chceš. Počká. Čo sa deje, Monita? Ty nie si Martin. Máš pravdu, nie som Martin. A poboskať ma môžeš, á? Pusti ju! Martin! Kesada. Konečne si vidíme do tváre. Hice todo lo posible por seguir. To je odporné, zvlieka si kožu ako had. Daj mi tie diamanty, Kesada. Pusti ju a potom ti dám náhrdelník. Nie, nedávaj mu ho, lebo nás zabije. Áno, a myslím, že začnem tebou, cuchy. Nie, počkaj. Výborne. Už máš náhrdelník. Teraz ju pusti. To asi nepôjde. Nehodlám ju totiž vôbec pustiť. Vidím, že sa máte radi, však. Urobím vám láskavosť. Čo chceš urobiť? Oboch vás zabijem a pochovám vás vedľa seba. Čo na to poviete, a? To je veľmi zlý nápad, ale... Martin, udrel si ho. Zabij ho. Ahoj. Si v poriadku? Áno, dobre, že si tu. Polícia? Áno. Au, čo je? Si to naozaj ty. Pochybuješ? Prisahaj, že nás nikto nerozdelí. Prisahám ti. Poďme, rýchlo. Nesiem ti kapučíno s bohatou penou, ako to máš rád. Prosím. Nechcem. No, to už ani mňa nechceš, čo? Martin, nesmieš sa tak trápiť. O všetko som prišiel. O všetko nie, počkaj. Prišiel si o peniaze. Tie boli aj budú. Ale stále máš deti a mňa a ja ťa ľúbim. Tie peniaze mali zaistiť budúcnosť detí. Navyše tento podnik založil môj starý otec a viedol ho aj môj otec. A teraz, Martin, dostaneš sa z toho, uvidíš.
Si silný, dostaneš sa z toho, strojnásobíš to. A ja ti budem pomáhať. Čo viac chceš? Mona, existuje nejaká temná postava, ktorá ma chce zničiť a ja neviem, ako sa mám proti nej brániť. Dobre, to chápem. Ale môže sa oprieť o mnohých ľudí, ktorí ťa zbožňujú. A ja budem tá prvá. Ako to robíš, že sa vždy spamätáš? Vždy, keď sa niečo stane zle, vždy si tu. A nútiš ma postaviť sa na nohy a bojovať. Dávaš mi pocit, že zvládnem úplne všetko. Pretože ťa milujem. Ďakujem, srdiečko. Haló. Počúvam, Rosa. Čo sa stalo? Čo? Nie. Dobre, hneď som tam. Boskávam, Rosa. Čo sa stalo? Čo? Konstance úplne preskočilo. Už viem. Poďme, Monita. No, myslím, že bude lepšie, keď pôjdem sám.